Milí diváci, vítame vás u ďalšieho dielu nášho seriálu Účtovníctvo ľudskou rečou. Ahoj Martin. Ahoj Dáši, dobrý deň diváci. Dnes sa budeme venovať téme, ktorá zaujala mnohých podnikateľov, a to je sprepitné a jeho daňové dôsledky. Teším sa. Martin, prosím ťa, čo je to sprepitné? Tak, sprepitné je nejaký dobrovoľný prejav vďaky. Môže byť vyplatené buď v hotovosti, alebo teda samozrejme kartou na účet. A ako sa k sprepitnému pristupuje z ohľadu zákona? Je veľmi dôležité, či sprepitné prijíma priamo podnikateľ alebo zamestnanec. Ak ho prijíma podnikateľ, tak je to považované za príjem. V niektorých prípadoch podlieha aj odvodu DPH. Ak ho inkasuje zamestnanec, tak samozrejme podlieha dani z príjmu a taktiež odvodom. Takže záleží na tom, komu sprepitné patrí? Áno, presne tak. Ak skončí teda u zamestnávateľa, tak je súčasťou jeho tržieb. Naopak, ak skončí u zamestnanca, tak si ho zdaňuje sám zamestnanec, alebo v niektorých prípadoch môže požiadať zamestnávateľa. A ako by mali podnikatelia sprepitné správne evidovať? Pokiaľ ho inkasujú v hotovosti, tak je dôležité si ho evidovať v rámci pokladne, to znamená nejakú špeciálnu evidenciu. Pitné formou karty, tak je to samozrejme jednoduché, tam tá evidencia je automaticky cez tržby. Pokiaľ ho príjme v hotovosti, tak je dôležité si viesť nejakú samostatnú analytickú evidenciu alebo nejaký vlastne pokladne rozpis. A čo zamestnanci, ktorí dostávajú sprepitné? Samozrejme, ak zamestnanec dostáva sprepitné, ktoré nejakým spôsobom nejde cez zamestnávateľa, tak je veľmi dôležité, aby si odviedol z neho dane z príjmu a odvody. To znamená, že zamestnanec si musí tiež nejakým spôsobom evidovať evidenciu. Martina, ako je to z DPH? Podlieha sprepitné tejto dani? Áno, samozrejme, to znamená, že ak je sprepitné vlastne súčasťou účtenky, tak samozrejme podlieha DPH a naopak, ak je inkasované v hotovosti, to znamená bokom, tak tam samozrejme táto operácia ide mimo DPH. Dôležité je to teda rozlíšiť. A čo účtovníctvo? Ak podnikateľ prijíma vlastne sprepitné, tak je dôležité si viesť teda analytickú evidenciu, ako bolo zmienené. V prípade zamestnancov ide o to, či zamestnávateľ rieši toto v rámci mzdy, alebo je prenesená vlastne táto povinnosť na zamestnanca. A máš nejaké praktické tipy pre podnikateľov? Áno, tak dôležitá je určite transparentnosť, to znamená všetko správne viesť, oddelovať teda nejakú analytickú evidenciu. Čo sa týka aj zamestnávateľa, tak je dôležité určite tento postup upraviť v interných smerniciach a predpisoch. Super, ďakujem ti Martin. Toto bolo všetko k téme sprepitné. Budeme radi, ak nám dáte odber a like. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na ďalšie video.